Tak takýto príbeh si ešte nepočul. Len s kladivom a dlátkom dokázal nemožné. Počúvaj až do konca. V jednom z najchudobnejších kútov Indie, v štáte Bihar, žil muž menom Dashrath Manjhi. Nemal peniaze, vzdelanie, nič, len lásku a vôľu. Jeho žena zomrela, pretože sa do nemocnice nedostala včas. Kvôli hore, ktorú trebalo obchádzať, cesta mala 55 km. A v tej chvíli sa rozhodol, hora mi zobrala ženu, ja si zoberiem horu. Bez dynamitu a pomoci, 22 rokov, deň čo deň, len za pomoci kladiva a dlátka, vysekával cestu cez skalnatý masív. Akože toto si neviem ani len predstaviť. A po vyše 2 desaťročiach otvorili 110 metrov dlhý, 9 metrov široký a 7 metrov vysoký priechod, ktorý skrátil cestu z 55 na 15 kilometrov. Volali ho blázon a smiali sa mu. Dnes ho volajú hrdina. Muž, ktorý vlastnými rukami zlomil horu. Pre lásku, pre nádej, pre svet, ktorý neverí, že je to možné. Ale ak máš silný dôvod, ani hora ťa nezastaví. Mal si už aj ty dôvod, kvôli ktorému si prekonal svoje hranice? Podeľ sa s nami dole do komentára.